asi. Ja už áno. Víš, ja už teraz, keď ja som robil rozhovor s Rasim Suchým, tak sa sťažoval na pomílené nástupy. Podľa mňa sa to celé posunulo. Môže byť. A tam to môže byť skryté, že... Práve preto Samuel Danko hovoril, že nástupovku ale trafili. Áno, nástupovku trafili, ale ho zapostali. Nemá nič, v každom prípade sme všetci len ľudia, toto sa môže stať. A ja som hovoril... Je, áno, sa už Václav Klimčo nástupuje. Verím, že to bude on. Ale áno. Vidíme tam Fighting Club Ostrava, tričko, tak už sme doma. Však aj sa podobajú. Áno. Pozerám. Chalani. Tak, už je to na 100%. Vašek Klimša, český šampión na amatérskej MMA 2021. Ale jeho trénerom je Tanas Kevopulos, celkom známe meno, aj keď sa ťažko vyslovuje, ale známe meno. Dúfam, že mi odpustí, ak príde k nejakému breptu, predsa len už je to 12. zápas na dnešnej karte. Ako by povedala moja mama, huba ti ide už od 7. večera, čo je pravda teda. I pol 11. aj hlasinky už dostávam zabrať. No ale Václava Klimšu už máme v klietke a teraz už počkáme na to, aby správnou nástupovkou išiel Patrik Kryža. Pustili do kutra aj Patrika Kryžana, ktorý má momentálne výrazne negatívnu bilanciu. Jedna výhra, 4 porážky. Ja som sa na chvíľku zasekol vo vete, lebo Pavlo Trajvini na mňa rozprával a snažil som sa mu odpozerať z úsmev, čo vlastne mi hovorí. A on mi ho hovorí, že nie som fotku, chápem? Takže niečo dôležité a on sa mi fotku. Aj srdiečko mi poslal, to je čávo. Tak, poďme sa ale pozrieť na nástup Patrika Kryžana. Ja teda môžem povedať, že je to Patrik Kryžan, toho som už videl. Vidíme, že v rohu má Jana Hudáka a Vlasta Šepa, ktorý dnes dekoroval Martina Maťuša. Maťuša, už sa tu skoro aj ja odrazil, ktorý sa stal dnes večer na gala večeri šampiónom Lamau. Po váhe do 70,3 kg. Opäť sa ma snaží prehlušiť nástupovka. Vidím, že medzi trénermi máme aj Attilu Vega, samozrejme na papieri Attila tu dnes nie je, myslím, že Attila je asi na RFAčku dnes. Je to možné, že tam je nejaký borec? Priznám sa, nevidel som celú kartu RFAčka, takže je to možné, že je v Prahe. No ale to je hamba, keď si medium, ty už si medium, ty si press. Halo. Si mám vedieť odľava, doprava. V našom prípade videli sme Jana Hudáka, ako vyfackal Patrika Kryžana. A už smeruje do svojho rohu. Ešte si to Janko Hudák neodpustil a udrel aj mňa. Ďakujem ti pekne, keď si to vypočuješ v tomto prenose, tak ďakujem ti pekne, že si mi dal do rebier. A ja som to nevidel. No, buď rád, že si to necítil. Každopádne Václav Klimša už netrpezlivo čaká, kedy Patrik Kryža prekročí hranice oktagonu. A nič nám nebráni k tomu, aby sme zápas s poradovým číslom 12 mohli previesť do skutočnosti a reality. Takže priatelia, my pokračujeme ďalej. Pred nami je zápas vo váhovej kategórii do 93 kg. Uvidíme amatérske MMA trikola po 3 minúty. A poďme si predstaviť modrý roh. V ňom stojí reprezentant Fighting Ostrava Club MMA pod trénerom Tanasom Skevopulosom s aktuálnou bilanciou 8 víťazstiev a len 2 porážky. Český šampión amatérskeho MMA roku 2021. 22 rokov, 187 cm a 92,7 kg na váhe. Dámy a páni, za Českú republiku, Ostravu a modrý roh, Václav Klimša!
Poďme sa pozrieť aj na druhú stranu. V červenom rohu už pripravený reprezentant Spartakus Fajčin, Trnava pod trénermi Jan Hudák, Attila Vek a Vlasto Čepo. Aktuálna bilancia, jedna výhra, 4 porážky, 24 rokov, 191 cm a 92,7 kg na váhe. Za Trnavu a červený roh, Patrik Križan! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Martin Hrabovský. Československé derby, ako sa patrí, Ostrava versus Trnava. Tam práve v tejto chvíli začína, keď sa nám podarí zavrieť klietku, a to sa v tejto chvíli deje. Martin Hrabovský pripravený odpáliť 12. zápas dnešného večera na karte Noc gladiátorov 8. A okamžite si chlapci vymenili vzájomnú prednú, ktorú Križan ešte doplnil. A tak teraz mal Križan dosť. Mám taký pocit, že to nahulenie prišlo trošku oneskorene, že to bolo ten úder, ktorý ťa dobehne. Neskorší efekt. V každom prípade teraz samozrejme pre Križana veľmi dôležité zviazať to a nedostať ďalšiu nabradu, ale veľmi rozumne Václav Klimša berie svojho supera na zem a tam začne pracovať. Vidíme tam prácu Patrika Križana, ako sa chce dostať cez tie pohyby do strany z tej pozície. V každom prípade veľmi dobré a skúsenie si to kontroluje Václav Klimša. Aj, točíme sa tam. Vieme, že tam snaží vybrať tú ruku, ale nakoniec nič z toho, otláča svojho supera Patrik Križan. Sa z toho snaží vymotať. Ale Klimša sa dostal do sajdu a vieme, že tam ale Paťo Križan držal trenky svojho supera, čo je teda zakázané. A čo rozhodca nevidel, to sa nestalo. Áno, to sa počíta. A vidíme Maťa Hrabovského, ako vyzýva oboch borcov k aktivite. Áno, je to s minimálnou aktivitou, takže a zase veľmi rozumne to Paťo Križan držal a viazal svojho supera, aby nemohol udierať. Áno. Si teraz ruky vytrháva a snaží sa s tým niečo urobiť. Patrik Križan tam niekoľkokrát bokmi sa vytočil do tej pravej strany, aby sa mu podarilo výjsť, ale nikdy to nedotiahol do konečného úniku. Opäť. Veľmi rozumne sa, ale Klimša drží. Doslova ako kliešť. Už si snaží prejsť na chrbát, ale ten si Križan postrážil. Do konca kola nám ostáva 30 sekúnd. A jednoznačne kolo ide za Václavom Klimšom. Ono ako nič také extra sa tam nedieje, nie je tam ani zatiaľ žiadny nejaký extrémny pokus o submisiu, ani údery, ale presne tou kontrolou tam boduje. A pekný sweep. A teraz sme v postoji. Škoda, že až na konci kola. Určite. Posledných 10 a už bude koniec. Môžeme si rovno povedať, že kolo ide Klimšovi kvôli tomu knockdownu, ktorý sme videli na začiatku tohto kola. A samozrejme potom ten takedown, kontrola, všetko na Klimšovej strane, ale tento sweep bol pekný. Ale škoda, že už na 10 sekúnd pred koncom. No. Určite, ale tak zase na tej dôvere toho zápasníka to pridá, že má možnosť tým niečo urobiť. Pretočil som ho a uvidíme, čo to prinesie ďalej. Skúsený roh na obi dvoch stranách, na jednej strane Ostravský gym, na druhej strane Spartakus Fight Gym. Vidíme Vlasto radi, Križanovi nádych, výdych, predýchaj to. Ďakujem.
som rád, že teraz Jano Hudák išiel popred nás a nie poza nás, aby som nedostal ďalšiu bobu od neho. V každom prípade ideme do druhého kola, priatelia. Ako sme spomínali, prvé kolo z nášho pohľadu zatiaľ v Ostrave. Uvidíme, či to druhé pôjde na trnavskú stranu. Pekné ponorenie pod údery a prenesená hra na zem. Patrik Križan je tam teraz v halfgarde a musí si na tej pozícii popracovať. Karta sa nám obrátila teraz práve Patrik Križan. A rovno po full mountu. Áno. Uvidíme, či sa mu tam podarí nasadiť tie háčiky. Veľmi výhodná pozícia. Snaží sa tam zastabilizovať tú pozíciu. Ale veľmi dobre sa teraz napol. Václav Klimša už to máme za seba v halfgarde. Je to tak, zatiaľ to je halfe. To je veľmi pekná obrana. Defense neskutočne od Václava Klimšu. Patrik sa tam snaží pracovať. Za chvíľu možno príde výzva od rozhodcu k aktivite. Veľmi pekne teraz. 2-3 údery prešli. Paťo Križan pracoval tou ľavou rukou. Ona sa tam, tá aktivita teraz diala. Naozaj, že tam oťukával svojho supera a pozri sa, bere si chrbát. Nasadzuje tam škrtenie, ale to nevydržalo dlho. Ale teraz to už je pod bradou. Ale to telo je vysoké tam, už si ho naťahuje, vytočil. A je koniec, toto bude koniec. Nemyslím si to určite. Tak nie. Nebolo to tam jednak dobre chytené. A druhá vec je, že naozaj je tou rotáciou veľmi pekne otvoril ruky Klimša svojom superovi, ale teraz už pekne to strháva. Má to tam pod krkom, ale vidíš. Práca tým natočením tela Klimša naozaj veľmi dobre. Sa zbavuje škrtenia zo strany svojho supera. To akrát tomu utiekol. V každom prípade určite aktivita v druhom kole od Križana je oveľa väčšia. A keď to takto pôjde ďalej, tak určite to kolo pôjde za ním. Práve ako si hovoril, ten koniec toho prvého kola môže nakopnúť toho zápasníka. A tak sa aj stalo, karta sa obrátila. Otázka je, či ho nakopol Jano Hudák alebo ten koniec toho kola. Možno to bola kombinácia oboch faktorov. V každom prípade vidíme dokonca posledných 10 sekúnd. Paťa Križana pracovať, aby to kolo išlo k nemu. Veľmi rozumne odstúpil od súbera, nechal postaviť, vie, že to kolo je u ňoho. A teraz si to ešte udýcha dokonca. Pozrieme sa do tretieho kola. Otázka je, koľko mu ostalo energie. Pozri sa, zvalil sa v tom rohu, kdežto Kližan ešte odišiel normálne, ale... A Janko Hudák avizuje, stávaj. Presne, nesmieš dávať superovi najavo, že si úplne zničený. Tak by to nemalo byť, pretože mu dávaš tým psychickú výhodu. Super by sa mal pozerať do toho rohu. Takouto obavu, že Pane Bože, on ešte vládze. Čo bude v treťom kole, keď ja už som hotový. A nech je to akokoľvek, kde je realita, kdekoľvek, takto by vás mal vidieť super. Odhodlaného by sa tam pobiť ešte tretie kolo. Veľmi rozumne, Jano Hudák postavil svojho zverenca. Križana, vstávaj, nesi tu. No a my sa pozrieme. Dovolím si trúfnuť, toto kolo rozhodne. Prvé kolo si dovolím trúfnuť, že išlo na Václava Klimšu. Druhé kolo za Patrikom Križanom. Tretie nám rozhodne. Ešte rozhodca vracia Patrika späť do rohu. Všetko je pripravené, tretie kolo nám začína. Klimša drží stred oktagonu. A vidíme, že toho majú obaja dosť. Vidíme, tá aktivita zo začiatku oproti prvému, druhému kolu. Pekná predná ruka od Križana.
Oj, veľmi pekný sprov zase na druhej strane, u Klimšu. Ten si berie chrbát, ale nie na dlho. Okamžite sa pretočil Križan. Aby z toho bol nakoniec halfguard pre Klimšu. No a vidíme, že tam Klimša chce prejsť, ale Križan veľmi rozumne drží jeho pravú nohu, aby to nepreliezol. Aj pekne sa teraz vytočil. Ale Klimša sa snaží zdolať jeho chrbát. Presne tak, cez údery je tá cesta. Musí to ísť cez údery. Križan sa opäť otočil, tak aby bol na chrbte, na chrbáte. Opäť half guard. Videli sme, že Paťo Križan sa tam snažil zobrať Kimuru a opäť sa tam pokúša o to. Skáči, či to z tejto strany bude vedieť dotiahnuť. Tam si to kolenom si to bráni Klimša. Aby sa tam zbytočne Križan nevysílil. Presne tomu kričí teraz Jano Hudák. Choď od toho preč, áno. Choď od toho preč, vypadni od neho, pretože vie, že sa tam utaví a nemôže to cez tú koleno utiahnuť. Keďže ešte minúta je do konca. A už na druhom, na, počas druhej prestávky vyzeral ako... Aj teraz bere Kimurku na druhej strane. Ale opäť nič nebude. V každom prípade sa to počíta, tie pokusy. Cez údery sa tam snaží otvoriť mu tú ruku. Uvidíme, ako to budú rozhodcovia bodovať tie pokusy o submisiu. Zápas prakticky sa nám celý odohráva na zemi. No ale mali sme tam na začiatku provokoval krásny knockdown od Klimšu. Stláčaj ho dole a udieraj, toto radí Janko Hudák 10 sekúnd pred koncom tohto zápasu. Ako keby ťa počul, oznámil to aj svojmu zverencovi, okamžite na to reagoval aj časomiera. V tomto zápase predčasné ukončenie. Zápas rozhodnú až bodoví rozhodcovia. A ja som opäť ten, čo to bude vidieť ako úplne prvý. Teším sa na to, mám to rád, keď viem niečo skôr ako všetci ostatní. Zatiaľ mi môžeš ty povedať, ako vidíš tento zápas. Nedovolím strufu, fakt. Určite prvé kolo Klimša, druhé kolo Križan. Križan a to tretie necháme na bodový rozhodcov. Tak, tak. Ako spomínal Pepe Robert, okrem toho prvého momentu v prvom kole, kedy Václav Klimša zasadil KO úder, po ktorom ale Patrik Križan ešte dokázal sa postaviť, ale hneď po tom momente sa nám zápas preniesol na zem a tým pádom od toho momentu ten zápas prebiehal na zemi len s výlukou výmeny pozícií. V prvom kole dominoval Václav Klimša, v druhom Patrik Križan a v treťom to bolo 50 na 50, skôr by som sa priklonil na stranu Patrika Križana, ale to najlepšie budú vedieť bodoví rozhodcovia a o tom výsledku Peter Robert vie najlepšie. Dámy a páni, v 12. zápase dnešného večera opäť uradovali bodoví rozhodcovia a tí zhodne nabodovali tento zápas 29-28. A jednomyslene sa zhodli na víťazovi, ktorý prichádza z modrého rohu, Václav Klimša!